Krásny deň, milé dámy. Ahojte. Mám trošku opačne otočený mobil, trošku nekomfortne sa cítim, pretože väčšinou zvyknem vysielať na šírku, ale určite to takto aj zvládneme. Facebook nás trošku skúša a proste už nedovolí vysielať liveku na šírku, lebo to video na šírku sa mi lepšie na YouTube ukladá, ale nevadí, my to všetko zvládneme. A ja vám chcem dnes, dievčatá, ukázať novú, úplne že novú TMVS zázračnú sadu. Ja vám poviem, ja som s nej nadšená. Použila som ju zatiaľ len včera večer a dnes ráno. Ukážem vám ju. Tak to vyzerá. Máte tu čistiaci gel, je tu univerzálny krém na deň a na ráno, čiže už neriešite, či mám denný, či mám nočný krém. Potom je tu očný krém. A ďalej tu máme ako vynikajúce emulzie. Toto je, že skvost, ktorý je perfektný. Ja vám o tom za chvíľočku poviem. Je to nočná emulzia. Takto vyzerá. Pozrite sa, aké guličky sú tam. Takto krásne. A potom je tu ešte táto emulzia. A to je denná s SPF-kom 30. No, úprimne vám poviem. Poďme najprv na pocity a dojmy. Úprimne vám poviem, že už som čítala recenzie, už to dámy skúšali trošku skôr, týždeň dozadu mne balíček skrz toho, že dovolenka, Praha, všetko jedno s druhým, tak mi balíčky prišiel včera. A keď som čítala tie spätné väzby, že brutálna sada, úplne že perfektná topka, všade brutálna, brutálna, si vravím, akože kokso. Už hádam nie, že už to tak nepreháňajme proste, no už čo lepšie môže prísť ako naša 3D sada, ako naša Reaper sada, ktoré sú fakt výborné, že možno to bude len v novom obale, ale dámy, naozaj ospravedlňujem sa všetkým, ktorým som neverila, ktorí mi písali a s ktorými som rozprávala, že tá sada je naozaj brutálna. Dámy, je fakt vynikajúca. Je naozaj vynikajúca s tým, že to už po prvom raze cítite na pleti rozdiel. Ako, ja som si zobrala, budem trošku aj čítať, zobrala som si aj takýto letáčik, ktorý mám k tomu, lebo by som vám o tom chcela bližšie aj povedať. Ale naozaj je výborná, že možno nepôjdeme až tak po zloženiach, ale o tých pocitoch, ktoré som mala. Najprv, prvý krok je, a čo prvé obsahuje, je čistiaci gel, respektíve, alebo krém. Ja mám čistiaci gel, alebo tam môžete mať čistiaci krém, podľa toho, aký je tam pásik. Ja keďže mám masnú pleť, tak potrebujem čistiaci gel. Rozdiel medzi tou pôvodnou 3D sadou, ktorú poznáte, v tomto geli je na prvý pocit ten, že je hustejší. Tento je hustejší, nie je taký rečí. A stačí vám ho o polovicu menej, viacej sa pení a ja by som ho prirovnala, tento čistiaci gel, k nášmu Reaper peelingu. Babi, viete, že ja zbožňujem Reaper peeling a proste ja keď som si vyčistila pleť týmto čistiacim gelom, ja som mala pleť úplne že hladkú, vyhladenú, jemnú. Takže prvé, čo som si dala, bol čistiaci gel a hneď už po použití som si povedala, už mi ani Reaper peeling asi nebude treba, pretože to bolo perfektné. Ale vráťme sa na začiatok. Nová 3D TMVS zázračná sada. Obsahuje 5 produktov, ktoré som vám ukázala, s tým, že bude v predaji oficiálne od 1. októbra. My, šikovné kozmetické poradkyne, už ju máme skladom. Je patentovaná. Má v sebe 3D komplex. Počkajte, ja zoberiem poznámky. 3D komplex. Čo to znamená, ten 3D komplex? Na toto je patent. Čiže to je, že šupaná pleť. Je tam vitamín B3, ktorý nádherne rozjasňuje. To naozaj fakt, že potom nanesení tá pleť je krásne rozjasnená, proste nádherne vyzerá. Potom je tam špeciálny peptid, ktorý podporuje tvorbu kolagénu a elastínu. Úprimne si povedzme, proste po 20-ke tá tvorba kolagénu, elastínu sa spomaľuje, všetko to zlenivie a my tomu potrebujeme pomáhať, naštartovať ten proces, aby pleť bola vypnutá, krásna, aby to super vyzeralo. Ja som si chcela ešte niečo sem zobrať, ale nevadí, aby to fakt, že super vyzeralo. Takže je tam špeciálny peptid a potom je tam zapuzdrený resveratrol. Čiže, dievčatá,
3 v jednom 3D komplex patentovaný, ktorý vám pleť vypne, vyliftinguje, vyčistí, rozjasní, vynikajúce na pigmentové škvrny, a to je v celej sade, tento 3D komplex. Potom, možno sa pýtate, poďme ešte k tomu, že mám tu napísané 4 v jednom. To sa viaceré pýtate, čo to znamená 4 v jednom. No a teraz poďme pekne na to. 4 v jednom znamená, že čistí pleť, osviežuje, exfoliuje a rozjasňuje. Rozjasňuje pri použití sa pleť. Zjednotí, rozjasní, ďalej podporuje tvorbu kolagenu, to som vám povedala, bojuje proti voľným radikálom, je tam veľa antioxidantov. Takže to je ten patentovaný 3D komplex. Ďalej, kedy aplikujeme toto čistenie? Ráno a večer, proste ide prvé čistenie. Viete, že večer si dávame micelárnu vodu ešte pre čistenie, môžete, nemusíte, ale toto je základ čistenie. O polovicu menej tohto čistenia vám treba, fakt odskúšala som to ráno a večer, a určite vám tento čistiaci gel, respektíve krém, vydrží cca 8 mesiacov. Cena tohto čistiaceho krému 33,50. Potom vám poviem aj ceny za celé sady. Čiže toto akože ako repair peeling. Poďme ďalej. Potom máme tam druhý krok, alebo povieme si, že ako to používať ráno a večer, ale máme tam univerzálny krém, antioxidačný, hydratačný krém, ktorý hydratuje až po dobu 12 hodín, pomáha redukovať vzhľad jemných liniek a zlepšuje pevnosť pleti. Viete, že pokiaľ nanesiete Timewise antioxidačný hydratačný krém, respektíve gel, lebo bude tam gel alebo krém, ale dievčatá, volá sa to, že gel, keď tu máte fialový pásik, ale je to krém. Je to krém, tak toto vyzerá úplne ako smotánka. Čiže je to krém aj s fialovým pásikom. A viete, že pokiaľ nanesiete tento krém spolu s ochranou emulziou, čiže touto, ktorá má 30 faktor, Zuzka Alžbetka, krásne ránko, tak vtedy, aha, už mi tu očný krém spadol, sekundičku, tak vtedy pokožka získava dvojitú dávku inovatívneho a vysoko účinného 3D komplexu, pretože ten 3D komplex je aj v kréme, aj v tej dennej emúzii, ktorá má SPF 30. Čiže dávame si krém, on je neskutočne ľahký. Dievčatá, toto ako je tak vynikajúci krém. Ja vám ho neviem ani s čím porovnať. To sa nedá. To nie je, že konzistencia advanced krému. To nie je konzistencia denného nočného krému z 3D sady. To nie je ani, že puding rúžový alebo fialový. To je taká konzistencia, že teraz, keď som si ho na ruku natrela, tak to je, ja vám to neviem povedať, úplne tá ruka je taká pružná, pevná, je, tam hneď cítite vypnutie. Čiže vynikajúci krém, univerzálny na deň a na noc, viete si ho aj samostatne kúpiť, stojí 40,50 eur, respektíve v rámci celej tejto sady. Potom, ako to používať, a poviem vám niečo o tých emulziách. Čiže ráno a večer vyčistím pleť čistiacím krémom alebo gelom. Potom si dám, ja si dávam, ja som zvyknutá, ako, samozrejme svoje super sera, všetko ostatné, ale keby ste len toto používali. Ja si dávam očný krém. Niekto si dáva očný krém až po kréme, až po emulzii. Je to úplne v poriadku. Ja si ten očný krém dávam preto, lebo večer používam retinol a očný krém pred retinolom musím dať. Čiže takto som zvyknutá. Očný krém. Potom si dáte tento krém, ktorý je univerzálny na ráno a na večer. A potom ráno, a teraz dobre počúvajte, si dáte túto dennú emulziu s SPF faktorom 30. Áno, posledná ide emulzia po kréme. Dievčatá, mala som obavy, pretože moja pleť je masná. Dnes ráno som si to dala prvýkrát. To je, je to výborné, je to vynikajúce. Pleť potom nie je masná. Cítiť, že je tam SPF 30, ale veľmi rýchlo sa to vsaje, dohydratuje. Cítila som tú hydratáciu a dievčatá,
Ako fakt je brutálna. Ospravedlňujem sa všetkým, ktoré som spochybňovala, že tam píšu slovička brutálna, mne to už fakt lizlo na nervy trošku, ale fakt je to výborné, pretože ja teraz stále cítim, že tu pleť mi vypína, že je to perfektné. Určite vidíte aj na mojej pleti, že proste, že sa usmievá, že je rozjasnená, že proste niečo iné mám na pleti. Ja to cítim a vy to vidíte. A ja to tiež vidím. Takže ja som tak nadšená aj z dennej nočnej emulzie, ešte k nočnej vám poviem. Z dennej emulzie, čiže je to ochrana denná emulzia s SPF-kom 30. Pomáha oddeliť viditeľné známky starnutia pleti a zároveň redukuje vzhľad jemných liniek a zlepšuje celkový vzhľad pleti. Obsahuje zázračnú zložku a táto zázračná zložka je extrakt z opuncie. Pomáha posilňovať kožnú bariéru, udržiavať hydratáciu, ktorú pokožka ľahko stratí. Pre aký typ pleti? Pre všetky typy pleti, dievčatá. Naozaj na mne osvedčené, aj keď máte masnú pleť, tak je to pre všetky typy pleti. No, použila som to len raz, dnes ráno, ale ja vás budem tým stále prevádzať, pretože toto je úplne, že fakt vynikajúce. Takže fakt pre všetky typy pleti. Čiže mám na sebe konečne SPF 30, ktorú ja znesiem. Doteraz som to neznesla v dennom kréme, tak vás to veľmi dobre viete. Nahrádzala som to fixačným gelom, ktorý má SPF 15. Konečne mám na sebe SPF 30. Ochrana pred slniečkom, pred UVA, UVB žiarením, proste proti rakovine kože a podobne. Takže táto emulzia je veľká. Má 29 ml. Je to inak fakt, že luxusne vyzerá ten obal. Je to zase niečo iné. Je to moderné, je to inovované, je to patentované. Krásne to vyzerá. A ja som si ráno dala jednu pumpičku. Úplne to stačí, dievčatá. Čiže aj toto vám vydrží. Podľa mňa 6 mesiacov mi to vydrží. Čiže ráno po dennom kréme si dáte dennú emulziu. A potom večer... A toto, dievčatá, to vám musím povedať. Ja som prišla do Mary Kay, pozrite sa na to. Len sa na to pozerajte chvíľku. Ako to krásne vyzerá. A potom, ja keď som prišla do Mary Kay, to bolo v 2017, tak bola 3D sada, ktorá bola presne takto zložená, že tam bolo denné a nočné sérum. Bronka píše, ahoj Ivka, aká je konzistencia tejto dennej emulzie? Dobre, poďme sa vrátiť a potom vám poviem o tomto krásnom nočnom sére, by som to tak povedala. Konzistencia, poďte sa na to pozrieť. Tak toto vyzerá. Môžem vám to porovnať aj s týmto krémom. Broni, tebe to príde, dnes je štvrtok, čiže v pondelok to máš. Čiže toto je denný krém. A takto. Čiže toto je krém. Ako fakt, ja vám neviem opísať ten krém, ale to je pecka. A toto je tá denná emulzia. Je to hutnejšie ako ten denný krém. Ale pozrite sa. Ja som si dala jednu pumpičku, vidíte? A toto máte na celú pleť. To proste vidíte, že je toho veľa. Rozotriete, tak jemne, pekne to vonia. Ale pozrite sa, vôbec mi to nezostalo masné. Vôbec. Je to ľahučké, jemné, na druhej strane hutné a vôbec to nie je také, že masné. Hej? Čiže možno, ak máte sukšiu pleť, tak budete potrebovať dve pumpičky. Mne jedna stačila, ale ja sa teším, že konečne mám SPF-ko na pleti, SPF 30, že to znesiem. Pozrite sa, že úplne v pohode, že tá pleť je tak lesklá, ako bývala predtým, keď som používala 3D sadu bez SPF-ka. Je to úplne v pohode. A fakt stále cítim, že sa mi vypína pleť. Proste toto je perfektné. A druhýkrát som to len použila včera večer a dnes ráno. Pýtajte sa, Broni, ďakujem za otázku. Pýtajte sa, alebo fakt ani neviem, čo všetko mám povedať o tejto sade. No, ale vráťme sa k tejto nočnej emulzii. Pozerajte sa na ňu. Nádherná. Ja keď som prišla do Mary, 2017 bola 3D sada, tak to vyzerala a bolo tam presne, no sa to volalo séra. Denné sérum, nočné sérum. Babi, ja som nočné sérum predávala ako na páse. Cena nočného séra, môžete si aj poznačiť, 48,50. Ale určite budeme nakupovať a predávať duo séra. Čiže dámy, určite, keď máte doma, ešte vám zostalo čistenie, máte očný krém a nechcete ešte celú sadu, tak si kúpte, ale kúpte si duo séra, pretože sa to oveľa lepšie oplatí a predajná cena je 85,30. Ja som ako na páse predávala nočné sérum. Viete prečo? Lebo som bola z neho nadšená. Toto nočné sérum je proste
Lifting na pleť, žehlička na pleť. Má nádherné a krásne guličky, luxusne to vyzerá. A tieto guličky sa vám rozprsknú až na pleti. Toto balenie alebo tento obal je tak špeciálne vyvinutý, že keď budete mať aj na spodku tú emulziu nočnú, tak tie guličky si zachovajú svoju konzistenciu a oni prasknú až na pleti. Ja vám idem o tomto nočnom, o tejto nočnej emulzii niečo prečítať. Čiže je to obnovujúci nočný gel a môžem vám ho tiež ukázať tú konzistenciu na ruke. Účinkuje cez noc. Pleť sa vďaka inovatívnemu zloženiu obnoví, mimické linky sa zjemnia a zredukuje sa viditeľnosť vrások. Zázračná zložka. Extrakt z harmančeka. Čiže pamätajte si. Opuncia bola kde? Opuncia bola tu. A viete, že opuncia je výborná na pigmentové škvrny. To si vravíme, extrakt z opuncie je výborné na rozjasnenie pleti, na to, aby sme nemali pigmentové škvrny, čiže to máme tu. A tu je extrakt z harmančeka. Poskytuje ďalšiu posilňujúcu dávku antioxidantov a napomáha upokojiť pokožku počas spánku. Aktívne látky. Špeciálne, a teraz počúvajte dobre, špeciálne čiastočky NutriBeats Duo, to sú tieto. Oni sú dvojfarebné, len možno to tak nevidieť. Pozrite sa na to, krásne, nádherne to vyzerá. Toto je že úplne paráda. A to sú tie NutriBeats Duo. Pri každom použití prasknú a uvoľnia resveratrol a zmes vitamínových derivátov. Tak, dievčatá, akože takto vyzerá nočná emulzia. A túto nočnú emulziu používate pred krémom, čiže večer. O, už to tu vyhadzujem. Vyčistím pleť, dám si očný krém, samozrejme ja medzi tým používam Supercera, Serum C plus E, potom si dám retinol, alebo teda pred retinolom dám očný krém, to je veľmi dôležité. A potom si dám tento univerzálny krém. A potom si dám, potom si dám nočnú emulziu a posledný ide krém, pardon, ráno, to ide opačne zase. Ráno dám krém a za tým dám emulziu, pretože tu je SPF 30, to musí ísť posledné, hej? Tak aby som vás nedoplietla, ide nočná emulzia a potom ide krém. Čiže takto to používame. Keď to chcete vidieť, no, proste musím to otočiť, lebo som to zacvakla. Tak toto vyzerá, neviem, či tam vidieť tie guličky. A teraz, keď to roztriem, tak tie guličky prasknú. Uvoľnia resveratrol a uvoľnia, kde to tu mám, resveratrol a zmes vitamínových derivátov. Čiže tie guličky, to sú špeciálne čiastočky NutriBeats Duo. Jemnulké. A najviac vám poviem, že najviac vypnutie, alebo čo sa mi najviac fakt páčilo, najväčšie vypnutie som cítila po čistení. To bolo, že totál a vyhladenie, hlavne vyhladenie, to ako po repair peelingu a po tejto nočnej emulzii. Ja to viem, že zase nočnú emulziu budem predávať ako na páse a odporúčať vám ju, lebo je výborná, vynikajúca. Proste to je lifting, proste všetko má v sebe ten 3D komplex. Takže ešte raz si zopakujme ten 3D komplex, ktorý je naozaj patentovaný a to je ten zázrak, ktorý tu máme. Takže 3D komplex. Vitamín B3, ktorý rozjasňuje, počkajte, možno to mám niekde inde ešte lepšie napísané. Áno, patentovaný 3D komplex sa nachádza v každom produkte Steinway zázračnej kolekcie. Zloženie podporuje tri základné potreby pokožky. Antioxidanty bojujú proti voľným radikálom, rozjasnenie, pri používaní sa pleť zjednotí a rozjasní, a potom kolagén, podporuje tvorbu prirodzeného kolagénu elastínu, aby pleť vyzerala mladšie a zdravšie. A ešte očný krém. No, očný krém, určite budete chcieť vedieť tú konzistenciu. Není hustý ako repair krém, čiže je podobná konzistencia ako z 3D sady, tej klasickej. Ale stačí vám ho menej. Fakt to som dneska včera odskúšala. Stačí vám ho menej, pretože je... Mne sa zdá trošku hutnejší a zase taký vláčnejší, ako je z tej 3D sady. Čiže v podstate, keď to mám tak zrekapitulovať, tak zo všetkého vám stačí menej, podľa mňa polovica, ako doteraz. Čiže vám to dlhšie vydrží. A má to
lepší účinok, dievčatá. Normálne, fakt, že to je, že po prvom raze cítite účinok a rozdiel. Chcete vedieť ceny. Dobre. Celá sada. Čistenie, krém, očný krém, denná nočná emulzia, 191,50. Vydrží vám to, dievčatá, veľmi dlho a pleť bude nádherná. Keby ste náhodou nechceli očný krém, že proste máme ešte očný krém a podobne, tak táto sada je 154,50. A keď náhodou, ako som vravila, že máte ešte čistenie, máte ešte krémik, máte ešte očný krém a chcete duoséra, tak duoséra sú 85,30. Ak by ste to chceli zvlášť, tak čistenie je 40,50 €. Séra, každé jedno, po jednom kuse je 48,50. Očný krém je 40,40 €. A ešte som nepovedala asi denný krém, ten je 40,50 €. Takže takto sú tie ceny. A naozaj, počkajte, ja si to tu chcem upraviť, trošku mi to tu popadalo, no nič, potom to dám asi dokopy. A naozaj, dievčatá, ja môžem len odporúčať, budem to testovať, kľudne sa mi prihláste tie, ktoré chcete testovať, ja vám to odzorkujem do kelímkov, odskúšate, vynikajúca sada, vynikajúca. Takže toľko za mňa na dnes. Verím tomu, že som preniesla to moje nadšenie na vás, ale naozaj som z tejto sady unesená. Je vynikajúca. A ja sa teším na ďalšie vysielania. Určite z kúpeľne, kde si to ukážeme, ako ju aplikovať, ako ju používať, aká je vynikajúca. Tak, dievčatá, naozaj neváhajte. Už si pripravujte predobjednávky, pretože sa naozaj oplatí do tejto sady investovať. Ja vám možno ešte poviem poslednú vec. My máme vlastné vedecké výskumné centra na čele s vedúcou, by som ju nazvala Lucy Gilda, priamo v Dallase. Malo ktorá firma sa týmto môže pochváliť. Na viacero produktov máme patent. Na túto sadu máme patent, je tam patentovaný 3D komplex. A kto vie, čo sú patenty, tak proste to je kúzlo toho všetkého, čo táto sada obsahuje. Neskúšame, netestujeme produkty na zvieratách, ale skúšajú ich a testujú ich rôzne ženy, by som povedala, alebo ľudia. Čiže som sa trošku zmažal mi kývať cez okno. Takže testujú ľudia. No a dávajú spätné väzby a výroba takejto sady netrvá mesiac ani dva. To nie sú rýchlo kvasené produkty. To je proste výroba, ja vám neviem presne povedať, môžem zistiť, že koľko sa vyrábala táto 3D tajná zázračná sada, ale vyše 5 rokov určite vždy. Čiže to je kopec výskumov, skúšania, doplňania, zmeny, proste fakt, je to kopec práce za tým. A ešte vám poviem, v Amerike vedci, viete, čo si dávajú na nástenku snov? Pracovať vo výskumnom ústave Mary Kay. Pretože výskumný ústav Mary Kay je najlepší, najšpičkovejších vedcov má a tak potom vyzerajú aj tie naše produkty. Takže toľko za mňa na dnešný deň a budem sa vám postupne hlásiť s touto sadou a budeme ju spoločne testovať. Majte sa krásne. Ahojte.